Nemá ruky a predsa šoféruje auto. Dokáže si pripraviť jedlo, telefonovať či fajčiť. Hovorím o pánovi Staškovi z Poľska, ktorý toto všetko zvládne nohami. Namiesto rúk mu pomáhajú nohy a nevie si predstaviť, že by to niekedy malo byť inak. Nevie, aký je to pocit mať ruky, pretože ich nikdy nemal. Narodil sa bez ruky. Na svete žije niekoľko desiatok ľudí s podobným postihnutím. Stašek si svoj handicap nejako zvlášť nepripúšťa. Naopak, už ako dieťa si uvedomoval, že musí robiť všetko preto, aby nebol príliš závislý od pomoci druhých ľudí. A dnes je jeho najväčšou záľubou šoférovanie. Vždy som chcel mať auto. Už od malička som rozmýšľal, ako by som mohol šoférovať. Raz som si sadol do auta, pod zadok niekoľko vankúšov a pomyslel som si, ako dobre by to išlo, keby boli namiesto 3 pedálov iba 2. Vodický preukaz som získal pomerne ľahko a som bol prekvapený. Dostal som ho po súhlase lekára. Keď videl, ako parkujem, nemal námietky. Nohami robím všetko, takže je pre mňa šoférovať auto niečo absolútne normálne. Maľovať začal iba tak, z dlhej chvíle. Bolo mu dlho, tak sa snažil robiť niečo, čím by zabil čas. Vtedy sa v jeho živote veľa zmenilo, pretože sa stal známym a jeho maľby začali zarábať peniaze. Ako hovorí, nápad začať maľovať bola tá najlepšia vec, aká ho kedy postretla. Rovnako dobre je samostatný aj v komunikácii s okolím prostredníctvom telefónu. Pozerať na ňoho, ako si vyťahuje zápalky a zapaľuje cigaretu, je jednoducho rituál hoden cirkusového majstra. K takejto šikovnosti sa prepracoval po dlhých rokoch trénovania. Stašek si chvíle s cigaretou vychutnáva a bežnému pozorovateľovi sa tají dých. Je kilka rzeczy, ktoré po prostu nie mogę przejść, bo się po prostu nie da. Sú veci, ktoré nedokážem, napríklad zapnúť si nohavice alebo košeľu, ale všetko ostatné je OK. Rešta to no problém, jak máme. A keby som žil s 2 rukami, keby mi zrazu narastli, alebo by mi ich niekto primontoval, no neviem. Teraz by nagle urosły, czy by mi przykleili, czy cokolwiek? Neviem. To znaczy pewnie... Neviem, stratil by som svoje privilégia. Už by som nebol maliarom, ktorý kreslí nohami. Bol by som celkom obyčajným umelcom. Pewnie bym stracił publiczność i trochę pieniędzy i wszystkiego. Jeho kresby sa už objavili v Poľsku v kalendároch a na poštových pohľadniciach. Stašek teda prijal svoj život aj napriek handicapu a naučil sa s ním žiť.